Ahojte, tým Bratislava Monarchs je po takmer 11 rokoch späť v najvyššej českej lige a hneď v úvodnom zápase zdolal na domácom štadióne brnenských Aligátorov 25-23. V úvode dominovali hostia, ktorí otvorili skóre a do druhej štvrtiny išli so 7-bodovým náskokom. Na to však panovníci odpovedali a neskôr dokonca aj viedli. No bod za potvrdenie druhého touchdownu im skazila obrana Aligátorov, ktorým patrila aj tretia časť. Do posledného dejstva tak domáci išli so stratou 13-23, potom však znížili na 19-23 a 8 minút pred koncom ešte zaznamenali víťazný touchdown. Bratislava tak zdolala Brno 25-23. Pred tým publikom fantastickým sme odohrali jeden super zápas. Možno s troškou šťastia, ale kto k tomu patrí. Ďakujem všetkým spoluhráčom, všetkým 440 fanúšikom. Verím, že na ďalší zápas prídete ešte vo väčšom počte. Bol to nesmierne náročný zápas, naozaj po dvoch rokoch bez poriadného tréningového procesu a herného zaťaženia. Ja sám som sa vrátil po 4 rokoch, ale som nesmierne šťastný, som znova nastúpil v drese Monarchs a verím, že takto, ako sme našli túto sezónu, tak budeme pokračovať aj ďalších zápasoch. Veľmi vydretý zápas, ťažký zápas, fyzicky, mentálne, proste dali sme do toho všetko. Už túto nedeľu panovníci odohrajú druhý zápas, a to s Mamutmi v Přerove. Let's go Monarchs, poďme ďalej!